every night are we paradise seems so far away. Still I try to buy myself some time to get me to that place. All I want is. Čaute ľudia, to mi vás nového videjka a v dnešnom videjku pôjdeme na lúku s touto tu. Hej, A úplne ako sa voláš? Bianka, Aká? Mihajková. A pôjdeme aj s mojou sestrou a pôjdeme na lúku a vlastne chcem naučiť aj túto Bianku a vlastne trošku aj moju sestru jazdiť na koni, takže uvidíme sa na lúke. Opa. Stoj, počkaj, poď sem, poď. O Bože, nestopuj to. To je dobré, mama moja. Tráva na pískanie. No. Nie, pískanie. Musíš len ťahať. Tu sa on bojí, musíš ho mať pod kontrolou. A tlač nohy hlavne. Tlač nohy, aby si sa nestrepala. A choď si za tvojim cieľom. A keď chceš ísť do prava, tak daj ľavú ruku a pravú nohu. Teda, počkaj, hej. On sa tu bojí, ja neviem prečo. No poď. No poď. Pomaly. Poď. Hodný chlapec. No, za tebou ide, no. Choď. Veď, poď. Tak je paša. Hodný chlapec. Tak. Ja neviem, Bianka na ňom cválať, lebo ja potrebujem iné sedlo, aby som na ňom mohla cválať, vieš? To nie je tak... Kikinka je na toto zvyknutá, ale ja nie, miláčik. To ja nie... Na to sa nedá dobre sválať, vieš? Takže ja neviem, čo to chce jesť. Poď. Poď. Wow. To tak spravíš. Hej. No inak to na to sa zabudlo. Ja som zvyknutá, no. No. Na iné povely. Hej. Ja si dávaj pozor, aby sa nerozklúsal alebo neroztvála. No, záhľadne do kopca. O toto? Ideš ty teraz? Nie, o toto. Ešte pôjdeme kúsok a potom pôjdem ja. Aha, vidíš, ako dobre vieš? Ráda. No dobre. No čo, ideš ty bijať? Poď ty. Z Poď. tej strany chodívaš dole. To je jedno. No. Nie, že sa mi to zošlo. Pozor. Ideš ty? No poď. Poď ty. Poď ty bija, poď. Ale teba budeme držať, hej? Lebo ty sama nemôžeš ešte ísť. Wiem. No to tu. Bo ty zadziała polny kuka. Poď si to. Zvládneš udať hore? Dúfam, hej. Ježiši Kriste, si ťažká. Počkaj. Mama moja. No a vytlač Zari. Poď si peď. A musíš ho ale držať, hej, aby sa on... Tak sa neboj. Musíš sama pustiť hlavne. Bianka. Ale ty sa musíš toho sedla chytiť. Ja sa neboj Neboj sa. hore dať hore. Pusti ma. Ja tak nepôjdeš. Pusti ma, nepôjdeš. Také Paráda. hrozné. Poď, Kevin. Kevin. O.
Nie. Pomaly. Pomaly, čo ale ideme. Ciekawe, co dysz? Neboj sa. Počkaj mi. Chodź do Kika. Kika, dawaj pozor na toho Vinka. Furt sama, Kiki. Kiki to poriadne. Silno musíš držať, aby nedal hlavu dole. No, vidíš? Nie je to také ľahké, čo? Nie. Je to ťažké jazdy na koni, veď sa to naučím, aj keď budem mať ja. Mama, ale nie 106, tak ja budem mať až potom. Najprv skúpim jedného, potom druhého, potom tretieho, potom štvrtého, potom piatého a potom šiestého. Ty chceš toľko koní? Hej. No toto. A zastav ho už, Bianka, teraz. Ako? Takto? Počkaj, no to som zastavila ja. Poď. Poď. Ale zatiahni. Zaťahni. Poriadne. Poď. Ty šikulka, daj na to. Paráda. Aké máš pocity z jazdy na koni? Dobre. Hej, dobre sa ti jazdí? Áno. No vidíš. A Tak Kika, poď sem. Počkaj mi. Poď. A Kika, môžem ešte byť na koni? Jasné. Kika, to tu budeme dlho? Možno. Lebo ja tu chcem byť dlho. Joj, to by si chcela veľa. Aby škoda, že sme tu museli jeden deň prespávať. Presne. Ja som tu chcela 2 dní prespať, ale máme ísť 2 dní ku babke. Mama, to dneska ideme ku babke. Kedy? Zajtra? A kedy? Poď ešte, Kevin. Počkaj, poď ticho. Čo je? Ježin. Čo nie pohovienkoch nie, Kevin pohovienkoch nie. Veď tam nebol taký lietač chlebák na ruke. To musím vypívať všetko. Vyzerám, že môj zapis teda na sebe. Ukáž? Počkaj mi. Preboha. Fuj, mama. A čo do nich ťukáš? Baví ťa to? Rodina auto! Ježiš. Rodina, tu je celá kolónia. Tu vám pošťuchám, aj tu je špinivo. Fuj, to je hnusné. No toto. Kika na ruku, pozri sa, čo mi spravím. Fuj. Ideš, Kika? Uj, Dori. Nepáči. Dá, tu máš. Tak. A môžeme sa ešte potom vystriedať? Jo, možno, uvidíme. Lebo ja by som ešte chcela ísť. Teraz ideme Kiku, hej? Hej. Mama, môžem ja držať? Mama, môžem...
Ale vždy, keď na ňom niekto sedí, tak ide za tým človekom, ktorého má pred sebou. Čo trgáš do mňa, hej? Môžete ísť ešte raz, keď chcete. Ešte? Hej. No tak poď. Poď. Počkaj. Hej, práve preto toho chcem odučiť potom, vieš? Keď už Bianka bude lepšie... Tak to... Častejšie chodiť s ním sama. Hej. Že takto keď prídeš do školy, zobrať ho. Hej. Ale keď ešte niekedy príde. Ako ja keď chodím do tej záhrady dozadu ho pásť a sadnem si na ňo, tak ide v pohode. Lebo vieš, že sa tam dokáže nažrať, ale tu musí robiť, vieš ako. Tu musí robiť, takže protestuje, chápeš? No, možno ako oni brali do takých parkov a tak, vieš? Hej. A som... Paráda. Výkazný. No papoď sa. A ty neťahaj ho za one. Nechci, že by sa rozbehol s tebou. No poď. A môžem sa aj posieť s ním potom? Joska. To. Poď sem, Bia. Poď sem. Takto pekný deň. Oveľa lepšie je mať túto tyčku, ako držať mobil takto tu. No, samozrejme. Bianka. Poď si to tam. Poďte. Dobre, poď. Ideme Miloša. Beriem koňa ja, pretože dieťa protestuje, lebo chce byť pri koni, ale nemôže, pretože ešte ju tak veľmi nepozná, takže nechcem, aby jej keby niečo spravil. Tam sa aj s mojou sestrou. Moja sestra a jej dieťa, takže... Jaj, moja ruka. Hej, čo?
Áno. Alebo si ju kúpim na tetinom mobile. Ty sa možno si ju kúpim na tvojom mobile? Áno. Dobre. Alebo je to Ble. Má mucha. Itka, budem s ním tam tej ovládke pôjde. Vedem na dieťa. Ale musíš chodiť rýchlejšie. Dáme kike už? Čo? Koňa. Ja bláte, počkaj. Narobí video, ono sa to dá aj svoje. Fajn? Ako sa ti páčilo, že to Mama, a môžem to zamknúť? Zakývaj, aha. Mama, a môžem si na záhľadky troška na ňu sadnúť? Jasne, že hej. Ale skúsim to aj sama na záhľadky. Dobre, budem skúsiť. No, tak mám nakoniec zase ja teraz. Budem ešte malé diecko. Malé dieťatko. Janku. Odíď ešte a potom vám natočíme záver videa. Môže byť odpálený. Ale nemyslím to ohľadku, myslím. Myslíš, že mi ten mobil padne, keď ho otočím? Aha, paráda. A ty sa môže byť záhľadka pustený. Môže. Je, Ja budem záhľadka konečne sám. samú. Áno, A skúsim to, už skúsim aj sama. je konečne sám. No, to nie. Sama dá stále. Ale si zahrať, budeš taký neistý. Ideme sami. Tani, Tani, Tani. Ho. Ho. Jasne, správu chodíš hrať, nie? Skúsim, sa budem učiť, a keď ja budem ako na budem aj naučiť. Tak mama. Dole kopčok na ňom? Nie, to si idem tu. Neriskuješ, hej? Šikovne. Teraz pozrieš ma. Pekne. O, tak mi je Viacej ho zaujíma tráva ako mi teraz. tak, Kevin. Papa stávu. To Ja je za- čas obeda, nie? Tak, presne, povedz Hej. Kevin. Že rukoňa aj pripraví. Mama, a kedy sa mám uzdraviť tam nový To sa mi ešte nestalo, že by rozhral kúpalu. Áno. Chvíľku ešte taký mesiac dáme už v poriadku. Mm. Ja tak som tu chcela skúsiť aj sama záhľadke. A Kika, môžem to skúsiť sama záhľadke? Áno. Dobre. Hej, to daj aj na YouTube, aj na skladám. I skladám. Hej. Áno, šikovka si. Paď. Spokojná? Hej, spokojne. Budem snímať záhľadke. Neboj sa, poď. Jedna noha, druhá. Sama pomáham. Týmko, lebo si už dostal. Hej, čo si dostal? Oddychne sa, až to pôjdem s tebou tam. A ešte, že máme takého trpezlivého koňa. Hej. Že, Peťa? Nie, oddychni. Tak, ideme Kevinka dať na lúku naspäť.
Hej. A... Tak. Ideme ho ešte odsedlať. A poďme naspäť. Stojkaj. Tak ešte ideme odsedlať. Vieš, ako sa odsedláva? Ako? Poď sem, ti ukážem. Chytíš toto, takto, tak toto potiahneš a dáš dole. Vyskúšaj. Nie, hore. Musíš si toto takto chytiť. Toto jednou rukou a to druhou a toto potiahni tam. Takto. Nemám takú silu. Tak. Šipku. A na druhej strane to už bude dobre. To už sa ti bude dať na druhej strane. Tiež to isté spravíš takto, hej? Tak, ešte tak. Si potom takto dáme hore. A Kika, a zahľadke to ešte skúsim. Oddychne si a skúsim to aj zahľadke. No, už sa potom nepôjde jazdiť, Dianka, to už sme skončili. To už sa nemôže tak dlho jazdiť na koníkovi. Viem, ale budem tu len chvíľu, tu skúsim len až. Na budúce, ešte keď prídeš, tak ťa povozíme, hej? Hej. Povozíš poriadne. A tuto budem takto s ním, toto mu takto držať, takto. Tak ešte dáme dole toto. Hej, tomu daj dole a toto mu takto budem takto držať. A tak budem sa prechádzať, tak kedy to... Jasne, že áno. On je veľmi trpezlivý koník, vieš? On je síkulka Ale to naša. bude skúpila takového bezživého On je síkulka naša. Že áno. Ja mi to nejde o dobu. No, Dám ti ešte seno do už, dobre? Stopka, počkaj, idem ti žoble, dám si pozor na tie hovna. Oh no, things like... Zobrala som už seno. Na kameru ale. No vidíš, chceš ešte? Dám Poď sem, nie. Takže ľudia, ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, odber, prípadne to zdieľajte na svojich Instagramoch a my sa s vami lúčime. Bye!